Čaute priatelia, vítam vás z dnešného videa. Chcel by som vám v prvom rade poďakovať za vašu úžasnú návštevu na výstave v Nitre. Boli ste úžasní, veľa našich produktov ste vypredali, čo nás veľmi teší, že ste mali o naše produkty záujem. A takto mne ostalo, ja som tiež nakúpil, ale ostalo mi len to, čo ste vy nevykúpili. Tak poďme si ukázať, čo som ja nakúpil z našej produkty Betamix. Vyskúšam aj produkty od Dudibajcu. Mám tam kopu noviniek a príchuti. No ako prvým by som začal niečo netypickým, čo ste u mňa ešte nemohli vidieť. A sú to bojlisky, ktoré som zakúpil na našom susednom stánku Betamix. A toto mi chalani odporúčili. Ako prvým by som začal Forest Squid. Tieto bojlisky sú obalené v dipe. Volajú to Rumúni, že karamel. Taký hustý je. Potom tu mám klasiku Dudy Red, či Mr. Red. Mám aj ich najlepšie guličky, ktoré majú aj nálepky na nich trofejné. Je Mr. Dudy, ktorý má modrý obal a tiež tie guličky sú takto v dipe namáčané. To je na boilies program, ktorý sem tam budem niekedy aj vyskúšať. Nástrahy teraz si ukážem od Betamixu. Mám tu ich celkovo 8. Zobral som naše novinky, ktoré som zbadal, sú to twin ballky. Sú to malinké takéto wafterky, ktoré majú v strede urobený zárez na gumičku. A zobral som si konkrétne príchute Tutti Frutti, mango, morúša, ktorá bola nová príchuť na tento rok a čokoláda pomaranč. Z klasickej ponuky wafteriek, ktoré nám tam ostali, som zobral aj novinku chobotnica mango v 6 mm. Na výstave, ak som si ja ovoňal všetky tie produkty, ma zaujalo kombinácia Komar anís. Pre mňa to je netypické tým, že to je čierne a mne to vonia ako hašlerky, ten anís je tam perfektne cítiť. No a moji ľudia, ktorí ma navštívili, mi vypredali moje obľúbené wafterky. Ja ako dobrák som si aj odložil, ale furt som ich dala do predaja, že však isto mi nejaké ostanú, no neostali mi. Tak som siahol po popkách 8 mm a boli to príchute keks a Tutti Frutti. Keksík je pekne žltý, tak to boli aj wafterky 6 mm. A Tutti Frutti je dvojfarebne rúžovo-žltý. Ďalej by som možno ukázal aromy. Spreje som celkovo 3. Aj takéto 3 boostre. A ešte máme takýto od Dudibajcu. Začal by som asi s sprejmi. Zobral som naše najpredávanejšie. Jahoda je to fluo sprejik. Jahodový fluo. Keksik. A ananás kyselina maslová. Mám tu aj hustejšie aromy. Toto je novinka na tento rok. Zobral som príchuť čerešňa, mali sme ešte mango kukurica a kokos banán. A zo stalice mňa zaujali jahoda, najpredávanejšie gely sú to proste. A takýto korenistý Robin Red a Spice, ktorý vonia brutálne. A chalani od Dudibajcu mi povedali, že ak ja rád chytám, mám fluo veci a tak. Toto mi odporúčili. Je to ale veľmi hustý gel, flúočkový, ale treba s ním veľmi opatrne, lebo je veľmi výrazný. Mne to ukázal v akvárku. Brutálny mrak to urobilo. Budem si do neho namačať nástrahy. Skôr hustý, takže by som ho niekedy vedel dať do tohto, keď sa mi minú tieto aromy. Ukážeme si ho niekedy aj pri vode, aký veľký silný mrak vie urobiť. No a presúvame sa na aj vaše obľúbené produkty a to boli mikropelety. Najviac vás zaujala takáto štvorfarebná varianta. Je to sladký mix. Tento 4 mm A2 ste brali vo veľkých množstvách, veľa ľuďom sa páčil. Ďalej mňa ako veľmi zaujala kombinácia mango, ktorý je žlto-oranžový. A ešte som si zobral naše najpredávanejšiu príchuť a to je jasné, že keksik. Ten som zobral vo variante 2 mm a 4. Sa pýtate, či som zobral aj prémiové produkty, ako máme ten pellet box a krmiva, aj z tých mám. A tých som zobral príchute, ktoré som ešte neskúšal. 4 mm verziu pelietok Tigri Ore, kde sú biele peletky. Potom na výstave ma hlavne zaujala táto príchuť, je to čučorietka s chobotnicou, na to som veľmi zvedavý. A ešte tu mám takú novinku. Je to Dubaj. Je to pistácia s karamelom, ktorá má zelené peletky. Všetky tieto peletky prémiové som bral v 4 mm verzii. A zobral som aj 2 method mixy. Je to z prémiovej rady, je to príchuť Gold, ktorá obsahuje rybacie múčky a je do toho keksiku príchuťou, že by malo vonieť ako ten keksik. A bral som si aj nejaké krmitka, ktoré ste vy nestihli vykúpiť, lebo boli za super cenu. Phil Fishing tam mal okolo eura dačo stali.
stihli ste mi aj na ďaleké hody vykúpiť kompletku. To som si nestihol s dlhou trubičkou, tak som si aspoň takýchto 30 gramových a 40 zobral po 10 kusov, tak mám jednu krabičku, toto sú 40 gramová verzia a mám aj jednu krabičku 30 gramových. Toto je všetko, čo som sa dovážil na rybárskej výstave v Nitre. Ešte raz by som vám chcel poďakovať, boli ste úžasní. Teší nás veľmi vaša prítomnosť, že ste nás navštívili. Postupne si budeme tieto produkty ukazovať v prívode, tak spolu sa vidíme pri ďalšom videu. Petro, zdar a čaute.